Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Menujeme sa jazyku v Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. V tomto videu prejdeme level menom Rozbi a bež. Uniknem väzenskému prízraku pomocou odvaru rýchlosti. Základná syntax, reťazce, cyklus, while. Of course. Ciele unikni z pasce. Tak najskôr sa dostaneme ku truhlici smerom nahor. Na tú truhlicu zaútočíme, čiže použijeme metódu attack. Používame reťazec. Reťazec je úvodzovka, záleží na veľkosti písmen, musí byť veľké H. Po rozbití truhlice zídeme dole. A potom budeme opakovať cyklus. Sa nám tu opakuje také L-ko, 3 doprava, 3 dole. 3 doprava, 3 dole. Takže pridáme dole. 3 krát, argument 3. Vyskúšame si to. A čarovný nápoj náš zrýchlil, takže je 11 hodín. To strašidlo nás nedostihne. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s reťazcom, cyklus while true a argumenty pri príkazoch pohybu. Medzi vedľajšie účinky patrí závrat a nespavosť.